Prišla za mnou mamina jedného dievčatka, že potrebuje pomôcť, pretože jej dcéra má strach, keď ide na tréning plávania. A jej dcéra mi porozprávala, že napriek tomu, že sa teší na tréningy, aj na to plávanie, tak prvá jej reakcia je, že sa jej stiahne žalúdok, dostane krč žalúdka a ako prvé si povie, že nie, nechcem ísť do vody. A sama už vnímala, že je to podvedomé, pretože povedala, že niekde to musí byť podvedomé, pretože ja vedome viem, že keď ja skočím do tej vody, chvíľku si zvyknem na tú teplotu a mám z toho plávania veľkú radosť. Nakoniec sme to spolu identifikovali. Jednalo sa o reakciu na zážitok z iného tréningu, kedy trénerka na ňu kričala a veľmi neprimerane ju s prepáčením zdrbala a pritom tá malá klientka povedala, že ona robila, čo sa dalo, len to bolo pre ňu veľmi nepríjemné, ako na ňu veľmi tá trénerka kričí. Takže sme potrebovali tento zážitok, ktorý vyvolal túto reakciu tela, neutralizovať a nastaviť radosť do toho, ísť do vody a ísť na tréningy. A sa nám to podarilo. Ja som za to veľmi vďačná, že som dostala spätnú väzbu, že odvtedy sa dievčatko na každý tréning aj vedome, aj podvedome teší.